Dobrý večer. Vítajte na dnešnej diskusii v záhrade 17. mája. Samozrejme, ako už aj zaznelo, tak nie je teda prekvapujúce, že aj táto diskusia sa teda deje pri príležitosti medzinárodného boja proti homofóbii, bifóbii, transfóbii, intersexfóbii. Samozrejme, záhrada a iniciatíva Inokraj, ktorá je za týmto podujatím, je v tejto téme veľmi aktívna. Takže určite, keď sem chodíte pravidelne alebo sledujete aktivity záhrady a Inokraju, tak viete, že organizuje aj Bystrický Pride a kopu ďalších podujatí. No dnes budeme takto diskusne sa dotýkať témy ľudských práv LGBTI ľudí. Pokúsime sa teda pozrieť na ten spoločensko-politický kontext, pokúsime sa pozrieť na dopady na duševné zdravie, pokúsime sa pozrieť na médiá. Už len z týchto vlastne troch oblastí viete, že nestihneme prebrať všetko. Pokúsime sa, ale predsa len tých približne 90 minút nám asi nebude stačiť, ale pokúsime sa a zároveň teda budeme veľmi radi, keď budete mať vy nejaké otázky. A to je samozrejme vždy pre verejnú diskusiu dobré, keď sa pýtajú najmä ľudia z publika. My vlastne vôbec netušíme, koľko vás tu je, pretože svetlá sú nastavené veľmi silno. Takže necháme sa prekvapiť potom, že koľko tých otázok bude. A zároveň teda vítam aj prípadne divákov, diváčky, čo si pozerajú túto diskusiu zo záznamu neskôr. Máme výborné obsadenie, čo sa týka hostí a hostky. Takže vítam tu po mojej lavici Kristínu Kotrčovú, klinickú psychologičku a psychoterapeutku. Vítaj. Ďakujem. Potom tu máme Petra Ivaniča, novinára, lektora, koordinátora, takisto učiteľa na žurnalistike na Univerzite Komenského. Vítaj, Peťo. Ahoj, ďakujem. A zostavu hosťovskú zatvára politológ Palo Hardoš. Vítaj, Palo. Ďakujem, dobrý večer. No, asi netreba pripomínať, ale pre istotu to len veľmi stručne poviem, že prečo teda ten 17. máj je práve týmto dňom. Možno viete, asi väčšina z vás aj áno, ale pre istotu, pre ľudí, ktorí možno nie, tak tento dátum bol vybraný práve preto, že v tento deň v roku 1990 bola homosexualita odstránená z Svetovou zdravotníckou organizáciou z medzinárodnej klasifikácie chorôb. Ak sa nemýlim, ale Kristína ma určite bude vedieť opraviť, ak som poplietol nejaký pojem. V každom prípade tá tradícia začala až neskôr v roku, myslím, 2004, kedy v podstate organizácie, iniciatívy, ktoré sa zasadzujú za ľudské práva LGBTI ľudí, sa rozhodli vlastne pripomínať si tento deň práve preto, že je dôležité na práva týchto ľudí, na ich dôstojný život, podmienky, v ktorých žijú, mimoriadne dôležité teda upozorňovať. Zaznelo tu pred chvíľkou, že teda veľa toho progresu sa udialo, ale to sme nehovorili asi o Slovensku, lebo tu sa až toľko progresu v oblasti ochrany ľudských práv LGBTI ľudí neudialo, žiaľ. No a začnem takou ľahkou otázkou na každú z vás, že keby ste tak stručne mali povedať taký odkaz v kontexte tohto dnešného dňa práve v tých oblastiach, ktoré tu trošku teda reprezentujete. Pre ľudí, ktorí možno teda si to ešte nespojili, tak v prípade tejto prvej otázky Palo Hardoš ako politológ by mohol povedať taký odkaz v kontexte tej politickej situácie na Slovensku. A potom Peťo Ivanič bude vlastne hovoriť o tom mediálnom svete a Kristína Kotrčová v podstate o tej téme duševného zdravia. Takže tá politika je taká mnohokrát najviac nám ju médiá ponúkajú a tak ďalej, tak začneme teda, Palo, u teba ako politológa, že taký krátky odkaz v kontexte dnešného dňa smerom k tomu politickému dianiu situácii by znel ako? A odkaz komu teda? Verejnosti, samozrejme. Verejnosti, dobre. Lebo to nebolo jasné, že... Dobre. Nemyslím, že potrebuje verejnosť teda počuť, že situácia je zlá. Môžeme upraviť adresáta. Kto to potrebuje počuť? To je dobrá otázka tiež. Takto, začnem nejak inak asi. V súčasnosti sme na Slovensku bohužiaľ svedkami morálnej paniky alebo morálnych paník, ktoré sa týkajú ľudských práv LGBTI ľudí. A tieto morálne paniky teda sú vyslovene hnané mnohými politikmi, ktoré ich vlastne využívajú ako nástroj vlastného nejakého prezentovania, zviditeľnenia, nástroj nejakej
vlastne jednoducho mocenských snách. A čo je taký ten moment, ktorý by si akože verejnosť mohla a mala všimnúť, je presne ten moment, že tu máme zaznávanú menšinu, o ktorej existuje množstvo predsudkov a máme tu vrcholne mocných politikov, ktorí túto menšinu využívajú na to, aby nejakým spôsobom seba prezentovali ako obrancovia niečoho, čo má byť touto menšinou ohrozené. Že to v mnohom pripomína, že môžeme nájsť paralely s 30. rokmi, keď bola tiež nejaká menšina, ktorá tiež bola ako keby obetným baránkom alebo nejakým spôsobom predložená verejnosti ako nebezpečný nepriateľ. Že samozrejme nemôžeme urobiť úplnú jasnú analogiu, iba môžeme poukázať na to, akým spôsobom sa menšiny, o ktorých sú a existujú predsudky spoločnosti, využívané a manipulované na to, aby politici bezškrupulózne sebe prihrali moc. Môžeme sa potom neskôr asi počas diskusie sa dostaneme k tomu, že aká je vlastne ideologická povaha ľudí, ktorí takto ľudí zneužívajú a využívajú a povaha vlastne aj tých predsudkov, na základe ktorých stavajú. Ten jednoduchý odkaz je, existuje tu skupina silná, ideologická, ktorá paradoxne ľudskoprávny rámec stavia ako nejakú extrémnu ideológiu. Pričom, alebo sa snaží prezentovať ako nejakú nebezpečnú ideológiu. Niečo, čo je vyslovene normálne, aby som použil opäť rétoriku, ktorú oni prinášajú a obrátili ju proti ním. Ďakujem pekne. Inak tá normálnosť, alebo normálne, to sa zdá, že veľmi populárnym aj teda politickým heslom, teraz viacerých strán, ak som správne zachytil, aj z opačných teda asi tých ideologických kútov. Peťo, teda tvoj takýto podobný možno odkaz, ale teda zameraný na tie médiá, by ako znel? No, ono je to s médiami momentálne pomerne zložité, lebo keď sme hovorili iba o médiách klasických, ako tie, ktoré bežne čítame, tie, ktoré považujeme za tradičné médiá, tak je to nedostačujúce. Tieto médiá už tvoria iba zlomok z celého informačného prostredia, takže v prvom rade by som to rozšíril, nie iba na médiá, lebo médiá ako také, a keď hovorím o tradičných médiách, tak túto tému zvládajú pomerne dobre, si myslím, aj pristupujú k tomu, alebo zodpovedne, akože samozrejme sú výnimky, niekedy ako mali červené sukno, niektoré médiá, ktoré pri iných témach dokážu pristupovať k témam analytickejšie, spravodajsky to spracovajú kvalitne. Odrazu pri queer témach odrazu keby strácali súdnosť a prestávajú k tomu pristupovať pragmaticky. Ale potom tu máme o mnoho širšie informačné prostredie, ktoré vplyvom Webu 2.0 do toho, že v podstate každý sa môže stať tvorcom mediálneho obsahu, sa odrazu sú novinári v menšine. Tých, ktorí prinášajú... Stratili sme publikačnú suverenitu. Stratili sme to, že v minulosti to bolo tak, že čo médiá publikovali, tak to bolo publikované a iné informácie zostali niekde, povedzme si to zjednodušíme, niekde v pohostníctve alebo v domácnosti a v kuchyni, ale dnes sa dostávajú do verejného diskurzu a sú v priamej súťaži s tým žurnalistickým obsahom. A vtedy hovoríme o dežurnalistike. A tá dnes tvorí väčšinu. Takže, a takisto aj napríklad politici, ktorí niekedy boli závislí od toho, že novinári prídu na ich tlačovky a odtiaľ sa dostanú informácie smerom k publiku, tak dnes oni sú tými tvorcami, vytvoria niekedy o polnoci, vytvoria post na sociálne siete a novinári na to až v zápäti reagujú. Takže v prvom rade by som to naozaj odlíšil s tým, že možno by som sa nepýtal až toľko na médiá, ako skôr, čo sa deje s publikom. Lebo to publikum sa stalo o mnoho významnejším tvorcom mediálneho obsahu, ako to bolo v minulosti. Predtým to bol jednosmerný proces, teraz je to mnohosmerný proces, takže skôr môžeme hovoriť o širokom informačnom prostredí, ktoré sa miestami až pobláznilo. A potom je otázka, tam môžu byť rôzne aj vonkajšie vplyvy, že ciele v rámci dezinformačných kampaní iných mocností a tak ďalej, ako nechcem konšpirovať, ale pri dezinformačných médiách, ak ich budeme vnímať ako médiá, tak je celkom očividné, že to môže byť súčasťou vplyvových operácií, ktoré nejakým spôsobom chcú posúvať diskurs a ovplyvňovať výsledky politických volieb napríklad. A novinári sú
niekedy keby hrali druhé husle v tomto. Takže práve tam je otázka, ako sa my k tomu ideme postaviť celému, aká je naša rola ako novinárov v tomto meniacom sa informačnom prostredí. Niekedy mám pocit, že stále zostávame pri tom istom a veľmi konzervatívne k tomu pristupujeme teraz v tom zmysle, že jednoducho nemeníme tie postupy novinárske a prístup k tejto našej roli. Takže tak. Ďakujem pekne, Peťo. Kristína, smerom teda k tomu duševnému zdraviu, ako som vravel, tak čo by si ty odkázala? V prvom rade mi asi nejde mikrofón, či ide? Ide, tak musím hovoriť hlasnejšie. Dobre, takže v prvom rade chcem poďakovať vlastne, že som tu vlastne za odborníkov pozícií duševného zdravia, čo podľa mňa tak odzrkadluje aj taký väčší záujem spoločnosti o tému duševného zdravia a aj menšín, čo je pre mňa veľké plus a teší ma to. A ten môj odkaz by som chcela smerovať možno tak na dva smery, aj LGBTIA plus menšine a zároveň aj teda širokej verejnosti. Možno budem stručnejšia ako moji kolegovia, ale jednoznačne chcem vyjadriť podporu a že vlastne človek, ktorý je LGBTIA plus alebo queer človek, možno bude aj jednoduchšie pre mňa hovoriť nie o komunite, pretože som si tak uvedomila, že keď som si tak predstavovala, že čo dneska budem hovoriť, že keď hovorím o komunite, automaticky mi to ide my, vy, oni a vôbec to nie je inkluzívne a ja to nevnímam, že ja som niekto iný ako queer jednotlivec, ako človek, ktorý je neheterosexuálny. Takže vlastne chcem vyjadriť jeden jediný odkaz a to, že sme vlastne rovnakí a že je to v poriadku, že akákoľvek iná sexuálna orientácia alebo príslušnosť k inému rodu, aký je biologický, je za mňa OK a verím, že to takto bude vnímať stále viac a viac ľudí. Ďakujem pekne, Kristína. A to, čo si vrala, to asi podpisujeme, čo sme minimálne v tomto paneli, aj publikum, ale nevidíme vás stále, takže môžeme sa len domnievať. Palo, ty si už v tom svojom úvode naznačil, ako keby je jednu tú línu, o ktorej sa chceme rozprávať. Nakoniec teda aj keď sme vymýšľali s Milanom Zvádom názov tej diskusie, tak ten názov určite nepokrýva to všetko, čo chceme dnes prebrať, ale zdalo sa nám to dôležité práve hovoriť o tom, že ako sa z tých ľudských práv stali tie kultúrno-etické otázky. Pretože mnohokrát vlastne dnes vidíme, že keď aj začína politická, teda volebná kampaň a tak ďalej, tak sa to takým zaujímavým spôsobom ešte zvýrazňuje, že časť, povedzme, tej politickej scény hovorí o tom, že teraz nie je čas na tie kultúrno-etické témy, teraz je čas zachráňovať demokraciu. Všetci súhlasíme s tým, že chceme si udržať tú demokraciu, len potom prichádza vlastne ten rozpor, že a čo tie ľudské práva nie sú súčasťou tej demokracie? No a teda, Palo, otázka na teba je, že samozrejme nemáme až toľko času, ale keby si nás tak stručne a niečo si už naznačil, mohol previesť tým, že ako sa vlastne stalo z tých ľudských práv v podstate kultúrna etická téma, ktorú tá verejnosť aj politici vnímajú ako niečo, keď to poviem tak diplomaticky, že no, niekomu sa to páči, niekomu nie, musíme o tom diskutovať, ale nie je to až také podstatné, tak uvidíme, že ako sa to vyvinie. Tá otázka zvádza k nejakej genealógii toho, že ako sa to, a teda takú odpoveď nemám, ale je to rozhodne zaujímavé a presne ten paradox toho, keď sa vlastne presne o tom takto zmysle rozpráva, že kultúrno-etická téma, že ale musíme zachraňovať demokraciu a toto je iba v úvodzovkách kultúrno-etická téma, ako keby demokracia samotná nebola kultúrno-etickým v tomto zmysle témou a zároveň presne, ako si povedal, ako keby ľudské práva neboli súčasťou definičnou chápania demokracie. Myslím, že presne, že to označenie, a skoro až tak, neviem, že či v tom bol dehonestačný úmysel, ale že to označenie ľudských práv, a obzvlášť teda ľudských práv sexuálnych menšín, že to, mne to strašne pripomína, neviem, že či si niekto na tom pamätáte, v 90. rokoch, keď sa zavádzala občianská výchova a etická výchova, tak to bolo tiež dané tak, že to sú tie kultúrno-etické, a ako keby to boli také tie mäkké predmety, to sú také tie, že čo môžeme dať ako 7 hodinu, alebo 0, však keď nikto nepríde, nič sa nestane, o nič neprídu. Pritom to sú vlastne tiež pre demokraciu kľúčové predmety, ktoré učia presne k občianstvu, vzájomnosti a čo to znamená žiť spolu a vychádzať spolu.
paradoxne, keď sa hovorí o ľudských právach, tak sa kladú ako niečo, čo je, že to bolo by dobré mať. Hej, že bolo, ale je to, že extra, že je to nejaký proste luxus, ktorý si doprajeme, keď budeme mať diaľnice a keď budeme mať ambulancie a keď budeme mať dobré školstvo a nebudeme mať nezamestnanosť a inflácia a tak ďalej. A teda tá odpoveď, že ako sa vlastne k tomuto dospelo, je mnohoraká a sám neviem podať krátku odpoveď. Ale je to niečo, na čo by sme akože mali upozorňovať, že teda toto nie. Toto je falošná dichotómia. Nemôžeme oddeliť ľudské práva od demokracie. Nemôžeme sa tváriť, že demokracia je iba nejaký proces, ktorý nemá substantívnu náplň, ktorá nemá obsahovú náplň. Nie je toto nejaký vrtoch alebo niečo, čo sme si teraz zmysleli a ideme ľuďom dávať niečo, čo si zmysleli ako niečo navyše, ako nejaké nadpráva a tak ďalej. Je to súčasť toho ľudskoprávneho štandardu, ktorý sem prišiel v roku 1989. Teraz iba naplňame tú ideu toho, čo to znamená byť rovný si v demokracii. Keď s tým niekto má problém, musí v tomto zmysle vlastne nahliadnúť plnú šírku toho, čo to znamená žiť v demokracii a byť si rovný navzájom a rešpektovať inakosť, pluralitu a tak ďalej. Že nie je možné byť demokratom, byť zástancom demokracie a zároveň hovoriť, že nejaká skupina ľudí je menej. Že nejaká skupina ľudí je menej hodnotná a nezasluhuje si rešpekt a uznanie a môže byť predmetom spoločenského odsúdenia na základe nejakých predsudkov. A že teda uznanie týchto ľudí je nejakým spôsobom luxus. A prepáčte, som sa troška rozčulil. To je v poriadku. Hnev je na mieste. Áno. A teraz neviem, či som ti ale odpovedal na tú otázku. V podstate áno, ale zobral si to tak zoširoka, ale veľmi áno, dobre. Práve, veľmi dobre. Ale keď si aj v tej prvej tvojej odpovedi ešte predtým vlastne to tak naznačoval a tak oprav ma, ak sa mýlim, ja to tak len, keď sa k tomu tak akože premostím, že toto, čo sa tu deje, ako keby mnohokrát je vnímané, že no sú tu rozdielne názory v tej spoločnosti a politici reflektujú tie rôzne názory a zároveň časť, samozrejme, ľudí aj na Slovensku eviduje, že není to len taká nejaká voľná diskusia, ktorá tu prechádza, ale že sú tu nejaké tvrdé politické záujmy a že to kopíruje aj nejaké trendy, povedzme, zo zahraničia a že to není len tak, že zrazu sme si povedali, že tu je kultúrno-etická téma ľudské práva transrodových ľudí. Áno. Je tu ten moment toho presne, že kde sa to stavia, ako keby to bolo vlastne nejaká otázka vierovyznania alebo nejaká otázka proste, že ľudia majú rôzne názory a vlastne, že v pluralitnej spoločnosti teda môžu existovať aj rôzne názory. A samozrejme, že môžu na rôzne témy existovať rôzne názory, o tom je názorová pluralita hodnôt, že ľudia vychádzajú z rôznych hodnotových schém a podľa toho žijú svoj život a mali by mať tú slobodu žiť si ten svoj život. Čo ale je omylom kategorickým, je, keď sa tvárime, že ľudskosť iných bytostí a ľudské práva iných bytostí sú tiež otázkou, kde môžeme mať rôzne názory a môžeme nejakým spôsobom mať rozličné postoje a sú rovnako akceptovateľné. Kde vlastne presne tým princípom je, že nie, tá základná rovnosť každého jednotlivca nie je diskutovateľná. Nie je niečo, čo môžeme si ako zobrať, ako aj ísť do supermarketu a vybrať si, beriem si z tohto regálu. A toto nechcem, toto mi nenúďte. A vlastne to rámcovanie toho, že toto je nejaká kultúrno-etická otázka, rovnako ako keďže či si vyberiem, či pôjdem na evanielickú školu, alebo na katolícku školu, alebo na sekulárnu školu, respektíve, že či dieťa dám na náboženstvo, alebo na etickú výchovu, ako keby to bolo niečo, čo si môžeme vybrať z nejakého šuflíka, z nejakého regálu, že a tieto práva sa mi nepáčia, tak tie nebudeme, alebo o nich môžeme sa sporiť. Že to je presne ten rámec, ktorý dehonestuje a umenšuje ľudskosť niektorých občanov. Že ich vlastne dáva ako proste, že vy ste tu tak nejak ako navyše a nemáme teraz na vás čas. Nevytrčajte, nevyskakujte, lebo ešte môžete dostať. A to je vlastne ten moment, ktorý aj v politike potom vidíme, kde sa vlastne vyslovené politické snahy týchto ľudí ešte viac ponížiť, ešte viac ich dať do úzadia, berú ako iba ďalší proste, že však
majú proste na to iný názor, majú proste iné hodnotové východiská. Akurát, že tie hodnotové východiská sú nezlučiteľné s tým, čo znamená byť demokrat. Ďakujem, Palo. Prejdeme od tej politiky opäť trošku k médiám. Ako vidíte, tá diskusia má svoju schému, hej. Politika, média, duševné zdravie. A teda budeme ju tak sledovať počas tej diskusie. Ty si samozrejme, Peťo, v tom prvom stupe ako keby vysvetľoval, že možno že už to nie je len samozrejme o tých štandardných alebo tradičných médiách, že je tu kopu tých ďalších fenoménov, javov. Tá moja pôvodná otázka bola, že ako v podstate to mediálne prostredie vyzerá z hľadiska toho, ako píše o menšinách, špecificky o LGBTI menšine. A ty si čiastočne hovoril o tom, že tam to nie je že je to relatívne fajn, napriek tomu, že sú nejaké chyby. Ale skúsme možno ešte o tom trošku viac povedať, že ako ty to teda reflektuje, že písanie o téme, alebo teda informovanie o téme práve LGBTI ľudí na Slovensku, že keď sa možno pozrieme na nejaký taký vývoj, samozrejme všetci sme boli zhrození z vražd pred teplárňou, tam sme videli veľkú solidaritu a aj rôzne, ako keby podľa mňa nárast počtu článkov, príspevkov a tak ďalej, ktoré upozorňovali na tie problémy, ktoré majú LGBT ľudia na Slovensku. A keď sa pozrieme na to obdobie predtým, vedel by si možno trošku povedať, že či tam ty vidíš nejaký ten vývoj a či to je vývoj k lepšiemu? No, ja osobne by som opätovne rozdiel. Jednak sú to médiá, ak budeme hovoriť o tradičných médiách, tak ten vývoj je tam dlhodobo v podstate kladný. Určite sú tam výnimky, máme tu tzv. Konzervatívne médiá, ktoré naozaj pri týchto témach odrazu majú červené sukno pred očami, ale celkovo, aj čo sa týka iných menšín, je ten posun, kedy sa snažia dávať hlas slabším a je to uvedomenie, niekedy je to náročné, to vidíme napríklad pri úplne iných témach, napríklad teraz, keď sa rozprávame o chudobe alebo energetickej chudobe, je to odbočka, ale tie médiá je náročné, aby porozumeli stratégiám ľudí, ktorí žijú v chudobe a nevedia o tom hovoriť, lebo sú v inej pozícii a nevedia si to ani predstaviť. Ale pri tejto téme dlhodobo postupoval posun smerom k lepšiemu. Napríklad teraz vidno, ako bolo po vraždách pred teplárňou sa stalo to, že viaceré médiá to začali aj interne riešiť, akým spôsobom hovoriť o queer ľuďoch. Že či hovoriť o queer komunite, alebo hovoriť o queer ľuďoch, alebo LGBTI+, a tak ďalej, že tých možností je viacero. A už len to, že tam prebiehala vnútorná diskusia o niečom vypovedá. Takže, ale zároveň potom sú tu médiá, ktoré z akéhosi dôvodu si to zobrali ako terč a využívajú to preto, že... Ale tu sa opäť vraciam k tomu, že skôr ako o médiách sme sa mali zaujímať o publikum, lebo práve v dnešnej dobe, keď je to informačné prostredie o mnoho viac o publiku, ako bolo kedysi, a už to nie je iba o médiách, tak niekedy tie médiá nadbiehajú vyslovene publiku. U nás to je možno menej markantné, na to máme, keď to porovnáme napríklad s Českou republikou, so Slovenskom, tak slovenské médiá sú v tomto dovolím si povedať, zodpovednejšie a nielen pri tejto téme. Tých tém je viacero, kedy cieľene nepodliehajú jednoducho nepíšu to, čo chcú publikum čítať, ale snažia sa hľadať pravdu, ako keď to tak spatetizujem trochu. Ale potom tu máme ďalšie médiá, dezinformačné plátky alebo rôzne. Ja sa štítim používať na ne pojem médiá, ale ako sú to médiá v tom širokom zmysle slova. A tam je problém, ale tam to už nie je žurnalistika. Takže tu zachádzame už do sféry dežurnalistiky, kde neplatia žiadne pravidlá, žiadne štandardy a sú tam úplne iné ciele. Takže keby som mal povedať za tradičné médiá, tak je to... No tak je tam posun k lepšiemu a dlhodobo, stále je to možno taká sinusoida stúpajúca, ale v celkovom informačnom prostredí je to, ako keby to išlo opačným smerom. A ešte, Palo, reakcia nejaká? Nie, ja som možno iba chcel doplniť presne k tomu, že to vlastne vidíme, aj keď, a teda nebudeme menovať, ale pri tých tzv. Konzervatívnych médiách, že vlastne oni sú v podstate v niečom ako keby hlasné trúby istého ideologického prúdu, o ktorom by sme sa ešte asi neskôr budeme rozprávať. A čo je zaujímavé, je práve presne ten vplyv tých dezinformačných médií, alebo teda tých, nie alternatívne, radšej nebudeme, nie. Keď
som sa vlastne aj pozrel tiež spätne pri jednej príležitosti na to, že kto vlastne operoval s pojmom gender ideológia, čo je vlastne jedno z tých kľúčových slov zásadnej konšpiračnej teórie, ktorá má nejakým spôsobom vysvetľovať, že odkiaľ prichádza to zlo z Istanbulu a zlo neviem aké, ktorá vysvetľuje, že prečo sa veci dejú ako v úvodzovkách nesprávne, tak táto konšpiračná teória o gender ideológii bola masovo prítomná práve v týchto dezinformačných médiách a vyslovene jedno z týchto médií, hlavné správy, boli presne aj tým, ktorým naozaj máme dôkazy, že teda operujú s nejakým vzťahom s vplyvovými silami Ruskej federácie. Že to nie je proste, že to naozaj v tomto zmysle máme dezinformačné médiá, ktoré nám tu šírili vyslovene protizápadné v úvodzovkách, ale aj proti ľudským právam a protidemokratické naratívy, ktoré mali podkopať nejakým spôsobom odhodlanie a v dôveru ľudí v demokratické inštitúcie a vyvolať v nich proste ten pocit, že sú obliehaní, že sú ohrození. Že to do istej miery je ako pozorovateľný fakt, že to dezinformačné prostredie výrazne prispelo k tým náladám, ktoré v slovenskej spoločnosti existujú a môžu byť presne tie efekty toho, ako si povedal, že nejakým spôsobom tu je nejaké publikum, ktoré na to pozitívne reaguje, ale to publikum pozitívne reaguje presne aj z nejakého titulu, že mu je niečo predložené a nejakým spôsobom sa to dotýka nejakých možno predsudkov alebo nejakých názorov, ktoré už existujú, ale vlastne sú daný je tam nejaký príbeh, ktorý to proste podchytí a vyvolá ten pocit, ktorý potom je oveľa ťažšie vykoreniť nejakým vzdelávaním alebo nejakou tou presne žurnalistikou oficiálnou a žurnalistikou, ktorá je naozaj žurnalistikou. Ďakujem, Palo. A Peťo, ty si ešte niečo asi chcel povedať predtým? Ja by som ešte dodal možno iba k tomu, že tým, že tu máme dezinformačné médiá, ako publikum ako také, málo kedy dokáže rozoznávať medzi tým, čo je žurnalistika, čo je dežurnalistika. Takže oni, keď dostávajú, povedzme, obsah, tieto hlavné správy sú krásny príklad toho, lebo ešte aj vizuál je taký, že pôsobí ako seriózne médium. Majú množstvo spravodajstva, ktoré je v podstate prebraté z agentúr a je to klasické spravodajstvo a pomedzi to vtesnajú komentáre, oni to vôbec nerozlišujú zásadne, to je niečo, čo médium musí robiť. Publicistiku versus spravodajstvo rozdeľovať, striktne, prípadne ešte inzerciu, ale oni to miešajú jedno s druhým a toto publikum nedokáže rozoznávať. A to už potom zase otázka, zachádzame možno do mediálnej gramotnosti, ako niečo, čo je tiež niečo, čo by sme aj ako novinári tento mali sa toho dotknúť. Ďakujem, Peťo. Tak presuniem sa z toho mediálneho sveta teraz k tomu duševnému zdraviu, Kristína. A samozrejme to, čo tu bolo opisované, samozrejme aj to, čo na úvod zaznelo, že ten deň pre Medzinárodný deň boja proti homofóbii, bifóbii, transfóbii, je jasné, prečo sa tu stretávame. Chceme sa rozobrať tie veci, ktoré sú vlastne tvoria celý ten kontext toho zápasu za ľudské práva. Samozrejme to duševné zdravie mimoriadne podstatná téma. Máme tu rôzne veci aj v tej politickej sfére. V Národnej rade sa mnohokrát rokuje o veciach, ktoré môžu v prípade schválenia mať priamy dopad na duševné zdravie. Už ale aj bez tých nejakých ďalších návrhov vlastne tá situácia na Slovensku je náročná pre queer ľudí. Samozrejme skúsenosť tragická s vraždami pred teplárňou a mohli by sme v minulosti nájsť iné, možno neboli to vraždy, ale rôzne typy útokov a tak ďalej, ktoré nakoniec aj dennodenne sa dejú, ale nedostanú sa vždy na prvé strany novín alebo do televíznych správ a tak ďalej. Možno by som povedala, že sa nedostanú vôbec. Alebo vôbec. Pretože nie sú nahlasované. Myslím si, že queer ľudia vôbec alebo tak ako vo väčšine, nemajú úplne dôveru v nejaké inštitúcie, nemajú pocit bezpečia, že ak nahlásim nejaký hate speech alebo nejakú agresiu na mňa, nejaký útok alebo vyhrážanie, že to bude nejako vypočuté a spracované. Určite to chcem len podporiť takým príkladom, že samozrejme po teroristickom útoku pri teplárni boli na slovenské pomery podľa mňa aj zásadné vyjadrenia policajného prezidenta z hľadiska toho, že čo polícia postihuje, ako to bude riešiť a to nás v slovenskom kontexte treba oceniť určite. Na druhej strane aj po tom teroristickom útoku sa udiali veci, niektoré aj, ktoré
ja o nich viem a ty si tiež spomínala. A vieme, že časť ľudí, aj keď sa queer ľudí sa odváži nahlásiť, alebo teda povedzme veria tomu systému, len chcú to nejako riešiť, tak mnohokrát, povedzme bez toho, že by mali šikovného advokáta, právnika, ktorý im poradí, tak polícia častokrát to aj tak zmetie zo stola, napriek tomu, že tam tie veci sú. Ale teda toto všetko, čo sa tu deje, naozaj veľmi náročná situácia na Slovensku pre každého queer človeka. Ty sa s čím stretávaš vo svojej praxi, ak sa bavíme práve o tých dopadoch na duševné zdravie? Opäť téma vlastne, o ktorej sa veľa hovorí, ale zároveň môj laický pocit je, že viac sa o tom hovorí ako v minulosti, ale keď sa pozrieme na to, ako sa riešia tie ťažkosti, ktorým ľudia čelia, že to stále nie je dostatočné. No môžem zreflektovať aj tú aktuálnu spoločenskú situáciu, že naozaj tak, ako je to nastavené aktuálne, čo sa týka nejakej ústretovosti, nejakej veľkorysosti voči ľudským právam queer ľudí, tak naozaj veľmi citlivo to vnímajú a má to veľmi negatívny dopad na ich psychické zdravie. Myslím si, že aj taká atmosféra v spoločnosti zhustla po vražde Juraja Jankuliča a Matúša Horváta z hľadiska toho, že mám pocit, že čakalo sa aj možno od verejnosti, ale minimálne teda queer ľudia čakali, že to bude nejako zreflektované, že príde nejaký ústretový krok, že niečo sa zmení, ale tie reakcie politikov z môjho pohľadu boli veľmi vlažné a vyslovene to destabilizovalo, narušilo to zase to psychické zdravie, nehovorím, že každého, ale vlastne pribudol ďalší stres, pribudla taká reflexia, ako to vyzerá na Slovensku z hľadiska ústretovosti, akoby ten signál spoločnosti je, že nás to nezaujíma. Nechceme to vidieť, je to vaša vec. Je tam silne také podľa mňa vyčlenenie a toto pociťujú queer ľudia. Pociťujú nezáujem podľa mňa a plus transrodoví ľudia to pociťujú ešte vyslovene ako až takú ostrakizáciu, že zhoršenie ich vôbec fungovania. Čiže toto všetko sú vlastne veľmi výrazný dopad to má na prežívanie psychickej pohody. Myslím si, že queer ľuďom sa výrazne narúša pocit bezpečia, pocit nejakého prijatia a nejakého slobodného sebavyjadrenia. Pretože nie každý človek má nejakú silnú odolnosť a povie si, že jemu je to jedno, presadím sa, budem robiť tak, ako to cítim. Väčšina ľudí má veľmi prioritné a túži po prijatí, po akceptácii, po tom, aby neboli vyčleňovaní. To sú úplne také základné naše psychologické potreby. Taký ten pocit odmietnutia, vylúčenia z kolektívu akéhokoľvek sa nám spája doslova až s fyzickou bolesťou. Čiže vyslovene môžeme trpieť. Takže ten narratív takého ohrozenia toho, že Slovensko nie je úplne bezpečné miesto, je prítomný a ja osobne vnímam aj v tej mojej praxi aj vlastne takto s kamarátmi a podobne, že akoby pribúdajú príznaky doslova posttraumatického stresu, nejakých posttraumatických zážitkov, pričom vlastne tí ľudia neboli vystavení priamej traume, ale tým, ako tá spoločnosť zareagovala, tým vlastne aj skutkom a aká je tu tá atmosféra, tak sa neustále podľa mňa zväčšuje potreba takého ladenia sa na kontext, také hypervigilancie, takého, že nemôžem byť sám sebou, nemôžem byť uvoľnený, čo má výrazne negatívny dopad na psychické zdravie, na zhoršenie stresu, záťaže, z toho vzniká úzkosť, depresia, prípadne nejaké iné závislosti. Ešte taká podotázka. Ako som spomínal predtým, že o duševnom zdraví sa veľa hovorí. Samozrejme aj preto, že je to nejaká téma, do ktorej by mala byť aj časť tých peňazí z Európskej únie investované. Ale teda, že v tej praxi, alebo teda keď ako laik počúvam, tak vlastne sa hovorí veľakrát, že je teda málo psychológov, málo psychiatrov, psychiatričiek, psychologičiek a tak ďalej.
A práve pri menšinách, ktoré čelia diskriminácii, útlaku a tak ďalej, tak vieme, že pre nich dostupnosť tých služieb býva ešte nižšia. Že či toto v podstate ty vieš potvrdiť, alebo to eviduješ, že v podstate tie kapacity sú už až tak malé a ešte v podstate povedzme skupina v takejto situácii na Slovensku má pravdepodobne ešte ťažšiu dostupnosť tých podporných služieb, ktoré môžu psychológovia a psychologičky poskytovať. Áno, zdieľam tvoj názor a naozaj tá situácia je veľmi kritická z hľadiska dostupnosti všeobecne zdravotnej starostlivosti a nejakej možnosti psychoterapeutickej práce. A pri týchto menšinách je ešte vlastne v tom problém, že nie každý odborník je LGBTIA plus afirmatívny, že vlastne takéto polarizačné rozdelenie je aj v tej zdravotníckej oblasti. A teda sú odborníci, ktorí z môjho pohľadu môžu ešte poškodiť toho klienta, pričom ten klient alebo pacient si toho nemusí byť až tak ani vedomý, pretože vystupujú z pozície autority. Čiže v tomto naozaj by bolo fajn, keby vzniklo viac, či už poradní, alebo keby sa naozaj viac tá téma duševného zdravia, dostupnosti zdravotnej starostlivosti vlastne diskutovala a prišla ako priorita. Nie je jedno, ku komu ide kto, takže ja vždycky tak odporúčam vlastne, keď sa ma niekto pýta, že treba si zistiť naozaj, že či už od kamarátov, že aký má ten prístup, ten terapeut, alebo aj od napríklad Združenie rodičov a priateľov LGBTIA+, kde vlastne majú svoje zoznamy, alebo Inforadňa, alebo Prízma v Košiciach, tiež má svoje zoznamy afirmatívne ladených odborníkov. A ešte možno jedna taká, len že na jednej strane, že veď to sa, všetci, čo sme tu, všetky, sme radi, že Inforadňa, Prízma je, ale keď si hovorila práve o tých zoznamoch, tak vlastne mi to príde strašidelné, že v podstate v tej oblasti, kde teda sú tí odborníci, odborníčky, odborníctvo, ktoré má pomáhať, že vlastne tam ešte potrebujeme tie zoznamy, lebo vieme, že tento človek možno viac poškodí. Ja neviem, či to chceš viac komunikovať, alebo teda viac ešte reflektovať, ale možno len tak krátko, ak by si chcela, že existuje tam nejaký mechanizmus vnútri tej profesie, že ako s týmto sa vysporiadať, lebo asi to je nebezpečná situácia, že tu máme, neviem, nejaký počet ľudí, ktorí áno, queer ľudí môžeme za nimi poslať a nestratiť nejaké svedomie alebo necítiť sa viny, že som mu ešte viac poškodil. Tam existuje nejaký proces, že sa to nejako rieši ako v rámci tej profesie, alebo? No bohužiaľ neexistujú žiadne nejaké sankčné alebo regulačné mechanizmy vnútri zdravotníctva. Je to naozaj ešte... My sme v takom podľa mňa zárodku celkovo ako ten vývin aj zdravotnej starostlivosti Slovenska a možno aj tej zrelosti. Keď pán Hardoš hovoril o tých ľudských právach, tak mňa napadla asociácia, no ale ľudské práva vlastne odzrkadľujú úroveň zrelosti tej spoločnosti. A vlastne v tejto oblasti si myslím, že môže ako byť vlastne taká ohrozujúca naozaj tá konzervatívna ideológia nejakým spôsobom, že keď dokonca ešte pred pár rokmi niektoré inštitúcie ako vysoké školy boli podporovali reintegratívnu terapiu, čo je vlastne taký nasledovník konverznej terapie, čo už je vedecky naozaj dokázané, že nie je to vhodný prístup, že treba vlastne ten LGBT afirmatívny. Ale teda, aby som aj niečo pozitívne a také nádejné povedala, tak už sú tu aj prvé lastovičky, už vyšla aj publikácia, ako teda pristupovať k LGBT plus komunite aj z hľadiska nejakého poradenstva. A vidím, že čím viac odborníkov sa aj k tomu vyjadruje a ozýva, pretože nie je im to jedno. Takže týmto asi pomaly budeme meniť aj ten diskurs. Ďakujem veľmi pekne a všetci držíme palce, aby ten diskurs aj v tejto sfére sa menil. Ideálne čo najrýchlejšie, nie až tak pomaly, lebo tie politické procesy sú rýchlejšie, tak aby to ešte bolo možné to meniť. Ale teda, Peťo, teraz naspäť k tebe. Jednu z tých vecí, čo som sa ťa chcel spýtať, je vlastne, že v tej prvej otázke napala sme riešili tie kultúrno-etické témy. Mňa zaujíma že samozrejme tie médiá, a teraz aj tie tradičné, už tá
tú dežurnalistiku alebo dežurnalizmus by som teraz možno na chvíľu oddelil, ale samozrejme môže sa k nej vrátiť, lebo rozumiem, že to je podstatné, ale že aj tie tradičné médiá v podstate pri tom rámcovaní tých ľudských práv, že akože, že sú to kultúrne etické otázky, že mnohokrát to človek vidí, číta, že aj v diskusiách politických sa pýtajú, a budete riešiť tie kultúrne etické témy? Že ako toto v podstate možno teraz poviem, že senzitívny čitateľ, čitateľka, čitateľstvo ľudskoprávny, ktorý rád číta, povedzme, ten denník XY, ktorý vlastne v zásade podporuje ľudské práva a potom, povedzme, politika sa pýta, alebo političky na kultúrno-etické témy. Že ako to možno vnímať, že je to preberanie, akože také, že len preberiem, ako to tí politici volajú, alebo naopak je tam možno nejaké aj, že hĺbšie vsakovanie toho pojmu kultúrno-etických otázok aj do toho mediálneho prostredia? Ja si myslím, že médiá v tomto prípade až príliš preberajú naratívy od politikov, ako nechajú si diktovať a práve mali by postupovať naopak. Takže tú tému, ja keď sme sa rozprávali o názve tejto diskusie, tak sa ma Milan pýtal na to, ja som presne na to povedal, že mne sa vôbec zdá zvláštne, že máme vôbec rozprávať o tom, že môžeme, že ľudské práva sú je to nonsens. A toto by si novinári mali uvedomiť a začať byť jednoducho tými, keď hovoríme o gatekeepingu, alebo jednoducho, keď sa snažíme ako novinári ovplyvňujú diskurs. To je fakt. Ako teraz menej, vzhľadom k tomu, že máme, že to informačné prostredie je širšie, tak by si mali že má tú svoju integritu a nenechať si nadiktovať tými politikmi, keď napíšu tie posty niekedy v noci a potom na základe toho reagujú a v diskusiách politicky to otvárať a menovať to týmto spôsobom. Takže jednoznačne by si mali stať za tým. A to je otázka na vzdelávanie. Takže potom už aj v rámci vzdelávania, či už je to vzdelávanie na katedrách žurnalistiky a obdobných, alebo potom aj celoživotné vzdelávanie novinárov. Takže rozprávať sa o tom, šíriť krátka, aby nereagovali na aby sa nenechali tými politikmi do tých narratívov vtiahnuť, lebo bežne to robia, takže súhlasím a je to až neuveriteľné, že niekedy sa ako je to vôbec možné, že sa nechajú tak ľahko vtiahnuť do toho. A ty si spomínal predtým, že povedzme po vraždách pri teplárni, že práve sme videli v niektorých médiách, niektoré to myslím, že aj trošku nejako verejne komunikovali, že práve ten jazyk, ako píšu o queer ľuďoch a tak ďalej, že to nejako zreflektovali, že treba písať inak. A to, keď si ty vrajal o tom vzdelávaní a tak ďalej a tej nejakej možno odolnosti tých novinárov, novináriek, že nesmú to preberať, že či takto si to máme predstaviť, že v podstate v zásade ide o to, aby tá redakcia si sadne, akože takto si to vysvetlí a v zásade tú zmenu vedíme relatívne rýchlo, lebo samozrejme zmenu toho jazyka viac menej dobrú, samozrejme niekedy s nejakými chybami, ale že veľmi rýchlo tá zmena prešla, že mi to neprišlo až také zložité, samozrejme pod ťarchou tej tragédie, ale napríklad toto preberanie, že kultúrno-etické otázky a ľudské práva, to by nemalo byť zložité, nie? V podstate len si povedať, že nebudeme to tak robiť, alebo si to jednoducho predstavujem. No novinári sú také zložité tvory, no takže niekedy, keď sme išli povedať, že čo majú robiť, no tak sa pozrú a práve sa zháčia a urobia presný opak niekedy, no takže treba stať pozor na to. Ale áno, ono by to šlo. A vidíme na iných príkladoch, povedzme príklad rómskej menšiny, kde sa to podarilo, keď si pozrieme médiá 10 rokov dozadu a dnes, tak je to niečo neporovnateľné. Takže ten posun tam nastal, ako trvalo to kratšie ako 10 rokov, ale že to som dal ako príklad, no, vzniklo viacero analýz predtým, vzniklo viacero návrhov, akým spôsobom k tomu pristúpiť a viaceré médiá to prijali za svoje. A potom už to išlo v rámci, to potom už ide cez editorov, ktorí by mali postarať, že tých redaktorov, potom keď majú onboarding v redakcii, tak práve je to súčasťou ich nejakého stylebooku. Niektoré médiá to majú, to je v podstate nástroj, kde sa ukáže, kde je uvedené, akým spôsobom, tento nejakým spôsobom o témach hovoriť, ale napríklad takú terminológiu používať, bola jednotná vo všetkých výstupoch toho média. A tak ďalej. Takže v týchto stavbookoch sa to môže riešiť. U nás to majú médiá pomenej, ale ten úzus sa... a ono to obsahuje také otázky napríklad, že do akej číslovky používame čísla, od akej číslovky používame napísané slovom a tak ďalej. Takže tam je viacero tých úrovní a dá sa to spraviť. Otázka je, že
či tam potom ten taký komerčný záujem, kliky a ďalší rozmer, ktorý oni sú, ako sa ocitajú niekedy medzi mlynskými kolesami. A doslova povedia, že áno, máme tú spoločenskú zodpovednosť a uvedomujeme si to, ale na druhú stranu musíme riešiť komerčné otázky, musíme prežiť. Takže dáme do titulok našľaháme a dáme tam túto kultúrnu vojnu dokonca ešte niekedy ako a zrazu majú tých klikov mnoho viacej a z toho im príde príjem z reklamy, takže ako musia hľadať balans a aj ho hľadajú. A to sa týka viacerých tém, to sa týka klimatickej zmeny, to sa týka migrácie, to sa týka práve rómskej menšiny, aj queer ľudí. Ale dá sa to. Ešte rozmýšľam o tom balanse, čo si spomenul, že veď je to pochopiteľné, médiá fungujú na voľnom trhu, je tam dopyt, ponuka a tak ďalej, keď to veľmi zjednoduším. A teda, keby sme to ešte na chvíľu obrátili, a ty si to aj predtým spomínal, že to publikum je zaujímavé, že samozrejme sú tu nejaké dlhodobé riešenia, hej, že mediálna gramotnosť a tak ďalej. Sú aj nejaké krátkodobé riešenia, že ako to možno zlepšovať, že ja neviem aké, ale že či to naozaj, lebo mnohokrát v takýchto diskusiách vlastne jeden zo záverov je vlastne stabilne, že vzdelávanie. Lepšie vzdelávanie tu. Len tak to trvá akože dlho, kým budeme zberať plody tohto úsilia, aby som to povedal trošku poeticky. A to ešte nevieme, že či ten strom akože pomyselne nevyrúbu, kým budeme niečo môcť zberať. Takže že či, alebo možno ani nie riešenia, ale že či sú nejaké intervencie krátkodobé a priateľné, samozrejme, ja nemyslím nedemokratické intervencie, a niečo, čo by mohlo to publikum tak akože rozumne formovať a potom, aby bolo menej možno náchylné, že prepadať týmto takým veľmi jednoduchým veciam, že titulok je takýto, tak budeme klikať a tým pádom médium potom musí balansovať, hej? No neviem, či sa dá nájsť nejaké instantné riešenie, skôr asi nie, ale o čo sa my snažíme, tak to je skôr ako rozšíriť predstavivosť publika. Takže na začiatok iba vtiahnuť ich, tie témy, to je podobné, ako tu kolegyňa hovorila o tom, že sú to ľudia ako my, a že sme všetci ľudia ako my a že neexistuje my a oni, ale sme my. A vtiahnuť to cez príbehy tak a tento zrazu ukázať, že hovoríme o nás a nehovoríme. Takže v podstate rozšíriť predstavosť publika. A to sa týka aj novinárov mimochodom, takže skôr a to je práve to riešenie, ktoré sa dá urobiť o mnoho rýchlejšie. Lebo to vzdelávanie je dlhodobé, ale rozšíriť predstavivosť, keď môžeme si, že my si tak berieme príklad, keď v rámci vzdelávania zo sociologické predstavivosti, kde to že v podstate adaptujeme na vzdelávanie novinárov, ale dá sa to urobiť, ako to je niečo, ja to niekedy nazývam tak, ako že vložiť nohu medzi dvere a už potom niekedy, čoraz človek vidí, tak už to neodvidí. Tak týmto spôsobom jemne začať a potom už to môže rásť aj samo. Takže dať tam nejaké semiačko toho porozumenia. Ako rozšíriť predstavivosť. Tak. To sa mi páči. To príde mi tak, že to by bola dobrá intervencia. Teda keby je bolo asi viac. Teda ty si vrát, že vy to aj sa snažíte robiť. Áno, prepáč. K tomu vlastne, čo hovoríte, tak ma napadá naozaj aj súvislosť s predsudkami a spracovávaním, že ako náhle si vlastne uvedomíme, že niečo je predsudok, uvedomíme si to morálne pokrytectvo, ktoré máme, tak potom už je oveľa ťažšie mať ho, ten predsudok. Že ak si napríklad myslím, že všetci gejovia kradnú deti a poznám nejakého dobrého, slušného geja, tak mi to proste príde, tá myšlienka, veď to asi úplne nie je pravda, tak nič. Hej, čiže vlastne sa mi páči, že to, čo vidíme, tak už sa nedá potom ísť späť. Ja som práve od tých médií chcel ísť opäť k tomu svetu duševného zdravia, ale aj teda a ty si to teda vlastne otvorila ešte skôr, tie predsudky a stereotypy, že tak ako som sa Peťa vlastne pýtal na tie, že teda ako to nazval instantné riešenia, tak samozrejme tá oblasť stereotypov, predsudkov, ktoré samozrejme ovplyvňujú mediálne publikum, nakoniec ovplyvňujú aj politické publikum a v podstate tak dekády viac či menej asi ten počet rastie ľudí, ktorí sa snažia nejako bojovať s tými predsudkami, stereotypmi, ale stále sú tu rôzne zakorenené, samozrejme pri mnohých menšinách. Queer ľudia, Rómovia, Rómky, a ľudia so zdravotným znevýhodnením a mohli by sme pokračovať. Zase myslím, že každá menšina si na Slovensku nájde svoje v tej oblasti stereotypov a predsudkov. Ten kontakt, čo si spomenula, samozrejme, alebo že poznám toho človeka, to veľakrát pomáha, ale zároveň akože vieme, že časť ľudí jednoducho
buď nestretne, alebo nepozná tak dobre, povedzme, človeka z nejakej menšiny, že čo sú tie vlastne naše ďalšie možnosti, ak sa bavíme o eliminácii tých predsudkov, stereotypov, ktoré potom sítia samozrejme násilie, nenávisť, tie aj politické samozrejme iniciatívy rôzne, ale aj nadpisy článkov, ktoré sú klikateľné, že sa dá, neviem, určite bol nejaký titulok, ktorý hovoril o tom, že nahí muži v koženom oblečení boli na Pride, potom tam bola fotka z nejakého úplne iného miesta, potom to nejakí politici zneužili. A samozrejme ľudia na to klikali a potvrdzovali si im, veď oni teda takto vyzerajú a to samozrejme nie je normálne, ako tu už zaznelo. Takže čo s týmito predsudkami, stereotypmi, okrem toho kontaktu, čo možno sú také produktívne stratégie, taktiky v tejto oblasti, či už, ktoré aj vlastne ty vieš nejako použiť v tvojej profesii, ale ktoré možno aj pre širšiu verejnosť, ako keby je dobre ich mať na pamäti, keď sa snažíme o to, aby ľudské práva LGBTI ľudí boli dodržiavané. Áno, no, existujú aj také ako univerzálne v podstate návody, že my ako ľudia sme veľmi ovplyvniteľní autoritami, ovplyvniteľní nejakými rolovými modelmi. Čiže možno keby sme začali v tej rodine, tak v rodine, kde je prijatie, kde je akceptácia, kde sa uznáva rovnosť a rešpekt, tak sa oveľa menej vyskytujú tie predsudky. A vlastne, čiže toto môžeme možno použiť aj z hľadiska nejakých inštitúcií, že ak by inštitúcie a nejakí vysokí predstavitelia a nejaké rolové modely hovorili podporne a pozitívne o ľuďoch v menšinách, tak sa to odrazí potom do tej verejnej mienky. Ešte to, ako hovoríš, že vlastne áno, keď poznám niekoho, tak som si vlastne bližší, lebo mne to tak príde, že tá inakosť je vlastne istým spôsobom veľmi odcudzujúca, že keď je nám niečo iné, cudzie, tak si nevytvoríme tak sympatie, cítime sa možno menej blízky k tomu hocičomu, čo je cudzie a máme tendenciu potom ako brať to, že to nie je moje, že na to, a ešte keď sa to spája s nejakým ako afektívnym postojom, čo bohužiaľ teda už keď si vezmeme tento deň, že vlastne je to deň boja proti homo, inter, trans fóbii, tak vlastne odzrkadluje to slovo, tá fóbia je vlastne nejaký strach voči niečomu. No a vlastne toto homofóbia, tento pojem vznikol v tej dobe, kedy homosexualita bola vnímaná ako choroba. A tak nejak sa to vtedy aj spájalo, že vlastne my sa bojíme toho, čo je iné, čo je nejakým spôsobom pre nás ohrozujúce. A v súčasnosti už výskumníci, to trochu odbieham, preferujú pojem homonegativita, pretože vlastne postihuje nielen tú individuálnu nejakú osobnú rovinu, ale aj tú širšiu kultúrnu a spoločenskú a odráža aj taký postoj možno nejakého odporu, znechutenia, čo je tiež vlastne obsah aj toho predsudku. No a s touto homonegativitou môžeme pracovať tak, že ako čo najviac kontaktu s tým, čo je nám ako nejakým spôsobom neznáme, čiže samozrejme, keď v médiách sa pozitívne píše, keď tie rolové modely sa vyjadrujú, keď poznáme niekoho. A možno k tomuto poviem, že tu vidím veľmi pozitívny trend z hľadiska mladých ľudí, ako oni vnímajú ľudské práva, podporu a akceptáciu pre LGBT plus menšinu, že výskum Globseku robený v 2021 vlastne ukázal, že 60% mladých ľudí do 30 rokov je veľmi podporujúcich a akceptujúcich a bol tam veľký rozdiel a priepasný rozdiel vlastne medzi staršími generáciami a čím starší jednotlivec, čím žijúci niekde v rurálnej oblasti, muži sú viac homofóbni ako ženy, tak vlastne tým viac to bolo ako tá tendencia k neprijatiu a k predsudkom až teda k tej nenávisti. No. Tak to býva niekedy, okrem toho vzdelávania, tá dlhodobá stratégia, ako sa to vyrieši, ešte býva teda, že tá nová generácia nás zachráni, že to bude lepšie. A toto, čo si hovorila, to je veľmi pozitívne. Zároveň je potom zaujímavé sa pozerať na to, že keď teda vykazujú, že v prieskumoch podpory politických strán medzi mladými ľuďmi je zaujímavé vidieť, že v podstate má tam veľa percent liberálnejšie, myslím, progresívne Slovensko má najviac, ako sme nejaký, veľmi zošobecňujem, Palo ma môže opraviť, že liberálna strana,
a potom, myslím, druhé najviac má asi Republika, ak sa nemýlim. Takže tá mladá generácia teraz, ktorá z týchto častí bude ako tá normotvorná, to uvidím. Ale ja verím teda, že samozrejme tá proľudskoprávna. Ale prešli by sme teraz, keď aj ty si, Kristina, spomínal tie rolové modely, hej, že vlastne to je dôležité, že čo vidíme. Samozrejme, my na tej politickej scéne vidíme momentálne viac rolových modelov, ktoré teda nie sú pozitívne. A už, Pálo, teda ty si to naznačil aj predtým, že a chceli sme sa k tomu dostať, že ten akože ideologický zdroj v podstate za týmito snahami na tej aj slovenskej politickej scéne, že ešte by sme si ho mohli tak viac dekonštruovať a vysvetliť, pretože ty si aj spomínal, nie, gender ideológiu sme spomínali a tak ďalej, a že vlastne ako sa tá v podstate mnohokrát reprezentácia väčšiny dáva do tej pozície akože menšiny, ktorá je tu ohrozovaná zo všetkých strán, a tým pádom potom ako toto teda rolový model asi nie je taký, ktorý by podporoval samozrejme tie ľudské práva pre queer ľudí, ale samozrejme aj ďalšie menšiny. Takže skúsme ešte možno toto trošku viac rozobrať, že tie zdroje možno, čo je v pozadí, alebo čo nie je tak viditeľné pre toho bežného človeka, keď sa snaží analyzovať nejakú tú situáciu tak laicky. Áno. Tu by som iba vlastne nadviazal na to, čo zaznelo presne s tými ako keby autoritami, ktoré nejakým spôsobom tých ľudí vedú k nejakým postojom. Že to vlastne, to vidíme proste, že to nie je že nevyhnutne, že ľudia majú nejaké iba ako zo vzduchu alebo z prírodzenosti vlastne nejaké postoje, ale že tie postoje reflektujú tú spoločenskú situáciu a ľudia ich preberajú od ľudí iných, ktorých vnímajú ako nejaké autority, alebo teda tie rolové modely. A týmito môžu byť ľudia v blízkom okolí, ľudia, ktorí sú ako oni, ale môžu to byť presne aj tí politici, respektíve iné vplyvné osobnosti. Môžu to byť biskupy, kňazi, môžu to byť učitelia a môžu to byť nejaké proste celebrity sociálnych médií a samozrejme aj teda celebrity politické, teda povedzme, že politici. A videli sme vlastne v posledných 10 rokoch sústredenú nenávistnú kampaň, vedenú spektrom osobností, politických, ale aj cirkevných a mnohých iných, ktoré vlastne systematicky tu vyrobili ako keby tú morálnu paniku. Že to vlastne neprišlo len tak, že nám to z neba spadlo, hej, alebo že proste, že ľudia sa nejak ráno zobudili a povedali si, ale mi tí gejovia idú na nervy. Že to bolo v podstate môžeme už povedať 10-ročná kampaň, ktorá, a to je opäť niečo, čo sme videli aj vlastne tie trendy a postojov v eurobarometroch, čo sa opakovali a boli kladené otázky presne o postojoch ľudí ku queer menšine, tak sme videli vlastne, že kým trend v rôznych krajinách bol taký, že akceptácia rastie, u nás už z malého množstva ľudí, ktoré boli, že akceptovali, že stále to bolo menej než 50%, to ešte išlo niekoľko percentuálnych bodov dole. Vlastne ako keby, a že to je vlastne ten dôsledok tejto sústredenej nenávistnej kampane a že táto nenávistná kampaň je v podstate súčasťou, a teraz problém, že aké slovo na opísanie tejto ideológie použijeme, sústredenou ultrakonzervatívnou ideológiou, ktorá vyslovene rámcuje ľudskoprávne témy ako kultúrnu vojnu, ako tu už zaznelo. A im to vyhovuje hovoriť o kultúrnej vojne, pretože potrebujú predostrieť ako keby civilizačný boj. Niečo, že tu oni idú zachraňovať rodinu, tradičnú civilizáciu Západ pred nejakou zhubnou, nebezpečnou, plíživou ideológiou, ktorá nám ako keby má podkopať nejaké základy, na ktorých stojí svet a potom sa všetko zrúti. A oni sú vlastne tí, ktorí stoja na tej varte západu a nejak to teda majú ešte u nás zachovať. A teda queer ľudia sú v podstate ako keby jeden z tých nebezpečných symptómov toho úpadku mravov a rozvratu rodiny a civilizácie vôbec. A toto bol ten boj, ktorý tu bol prezentovaný, kde vlastne LGBTI ľudia boli prezentovaní buď ako priamo nepriateľ, alebo nástroj nepriateľa na rozvrátenie.
A pre túto ultrakonzervatívnu ideológiu v podstate ide o spôsob, akým vlastne to, čo bol ten ľudskoprávny konsenzus, to, čo tu existuje vlastne od konca druhej svetovej vojny ako základ pre jestvovanie demokratických režimov, oni využívajú presne zvýšenú viditeľnosť a zvýšenú otvorenosť a zvýšený fakt, že LGBT ľudia sú viacej na očiach, využívajú existujúce predsudky a neznalosť základnú na to, aby vlastne spochybnili tento ľudskoprávny konsenzus a vyslovene využili tieto naratívy na to, aby vlastne postavili alternatívnu hegemonickú situáciu moci, kde vlastne oni hovoria, toto všetko, čo ako nazývate liberálna demokracia, čo ako nazývate ľudskoprávnym štandardom a neviem čím, to všetko je nejakým spôsobom zhubný marxizmus plíživý, ktorý sa tam nejak votrel, zhubný feminizmus, ktorý sa tam nejak votrel a ohrozuje to samotné základy a my teda budeme tu stáť a brániť nejaké tie prirodzené hierarchie, v ktorých proste heterosexuáli sú viac, muži sú viac ako ženy, heterosexuáli sú viac ako gejovia, rod a pohlavie je to isté, žiadni trans ľudia nemajú nárok existovať, kde musia byť obránené nejaké tie hierarchie a rovnosť týchto ľudí alebo rovnosť nejakej rôznosti nesmie existovať a musí byť potlačená. A ide v podstate, keď hovoríme o ideológii, ide v podstate ako keby o nejaký nový hegemonický projekt, ktorý vlastne má za cieľ naozaj vytvoriť alternatívny režim. Že naozaj oni, keď nám hovoria, že chcú zlikvidovať liberálnu demokraciu, ako bývalý minister svojho času sociálnych vecí sa nechal počuť, tak by sme ich mali brať vážne. Naozaj, že oni naozaj, a nám to hovoria priamo, áno, chcú zlikvidovať liberálnu demokraciu, lebo im nevyhovuje. Lebo im nevyhovuje rovnosť. Lebo majú potrebu naozaj proste ľudí kádrovať podľa toho, či splňajú nejaké rodové očakávania, či naozaj plodia deti a či žijú s kostolným riadom alebo nie. A tí, ktorí spadajú do nejakých schém a tabuliek, tí sú odmenení hierarchicky povýšení, tí, ktorí nespadajú, sú deviantní a tým pádom menej zasluhujúci uznania. A toto je vyslovene tá schéma, ktorú nám tu chcú vybudovať. A mňa na tom vždy najviac zaráža presne ten moment, že oni sú tí, ktorí potom hovoria, že my máme nejakú akože šibnutú ideológiu, ktorú tu chceme vnášať, ale nie. Ono je to presne naopak, ono je to vlastne vyslovene z ich strany projekcia, kde vlastnú ideologickú kampaň prezentujú ako niečo, čo je normálne a pritom je to vyslovene napadnutie základov toho, čo znamená žiť v miery, v rovnosti, v demokracii. A ako také by sme to mali, tak by sme to aj mali chápať. Keď hovoria o kultúrnej vojne, je to vyslovene zase, je to rámec, a ktorý, ako to bol veľmi dobrý postreh, nemysliaco aj žurnalisti preberajú a hovoria presne kultúrno-etické otázky, kultúrna vojna. Nemali by sme tu rozdúchávať tieto kultúrno-vojnové spory. Pritom je to zásadná otázka a nemali by sme naskakovať na takýto rámec, lebo je to presne rámec, ktorý im vyhovuje na to, aby mohli vlastne zastávať pozíciu, že ich pozícia je v nejakom zmysle legitímna, že oni majú iba obavy, alebo že oni chcú iba chrániť niečo. Pritom vlastne to, čo chcú chrániť, sú nejaké privilegované pozície istej skupiny ľudí a posilniť vlastnú moc. A to je vlastne čo je v samotnom závere týchto snách, je vlastne upevniť si moc na základe vyvolávania nenávisti a morálnych paník a používať nevinné menšiny ako nejakých proste obetných baránkov toho, aby mohli nejakým spôsobom kanalizovať nenávisť a upevňovať si vlastnú moc. Už som sa asi troška zaciklil. Ale dobre si sa podľa mňa zaciklil. No, tak ako si to hovoril, tak som si spomenul iný volebný slogan, trošku pozmenený, že teda, ale opravdu, ak sa mýlim, že oni zmenili hru už akož do istej miery. Samozrejme, stále ten zápas tu prebieha, ale že ako vnútili tie rámce nejakým spôsobom a sme ich nejako prijali. Ako vral Peťo, asi je cesta späť, alebo teda, že tam tie korekcie sú možné, ale že to politické bojové pole sa určite zmenilo za tých 10 rokov.
Minimálne. Hej. Minimálne. A že čo s tým vlastne... Lebo vidíme tu samozrejme strany, ktoré majú iný pohľad na tie veci, ale zároveň, keď po voľbách 2020 sa hovorilo o tom najkonzervatívnejšom parlamente, samozrejme aj časť toho konzervatívneho spektra môže byť, ak sa bavíme o ľudských právach, fajn. A potom asi tu je táto časť ultrakonzervatívna, ako si to pomenoval. To znamená, že na jednej strane, že vidíme, že ľudia s touto agendou či ju presadzujú asi tvrdšie alebo aj menej, že majú na Slovensku relatívne vysoké šance sa dostávať do toho parlamentu. Pri niektorých presadzovaniach tej svojej agendy niektorom sú úspešní, v niečo menej. Tak samozrejme nie len kvôli ním, ale aj kvôli tomu, že je tu nejaký protitlak zo strany občianskej spoločnosti a tak ďalej. Ale akože, že to bojové pole vlastne oni ho tak vykolíkovali teraz a že z tvojho pohľadu vlastne našim zámerom je zvíťaziť v tomto bojovom poli alebo sa snažiť zmeniť to bojové pole, alebo že ako z tohto výsť, lebo vieme, ako si to opísal, že toto akože nebude viesť ničomu dobrému, hej? Alebo možno sa mýlim. Nemám asi že dobrú odpoveď alebo jednoznačnú odpoveď, že ten rámec bol nakreslený a nadiktovaný presne touto stranou. Tu zase by sme mohli povedať, že ale aj, že možno aj tí niektorí liberáli vlastne im možno takýto rámec vyhovuje v tom zmysle, že je to vlastne pre nich tiež jednoduchšie. Že vlastne ako keby vlastne povedať, že my sme teraz tí dobrí. Hej. My sme tu tiež, akože my ideme vystupovať proti týmto zlým a uľahčujem to v tom zmysle, že vlastne tú ťažkú prácu politickú, ktorá musí byť presne na budovaní koalícií, na presviečaní ľudí, na mobilizácii a na postavení programu, ktorý nejakým spôsobom vybuduje tú politickú koalíciu voličskú nejakú, tak túto ťažšiu prácu môžu si nahradiť tým, že príjmu nejaké symbolické kroky, kde v podstate teda nechcem to vulgarizovať a zjednodušovať, ale že si nejaké vlajočky vylepia alebo predstavia nejaký zákon, ktorý nemá šancu prejsť, ale povedia si, že teda vlajočka bola, my sme to skúsili. Kde tá zložitá cesta k zlepšeniu situácie je v podstate, že nestačí naozaj ísť cestou nejakých tých symbolických krokov, ktoré sú nevyhnutné samozrejme a ktoré musia byť komunikované, ale vlastne, že ten program predostrieť takým spôsobom, aby presvedčil aj tých voličov, ktorí sú v podstate takí, že možno, že takí vajataví, povedzme, hej, že aj by, že však možno, ani mi až tak nevadia, hej, ale že nejakým spôsobom, že a mne čo dáte, hej, a čo ja. A to je taký ten presne aj moment, ktorý aj vidíme často na sociálnych sieťach a ktorý vidíme vlastne tak väčšinovo prezentovaný, ktorý je presne ten postoj obyčajných ľudí, ktorí vlastne potom všetci títo rôzni ideológovia zneužívajú a využívajú a vezú sa na ňom. Je taký ten postoj, že a čo ja? Že a čo pre mňa niekto urobil? A prečo stále myslíte na Rómov? Prečo stále myslíte na Ukrajincov? Prečo stále myslíte na LGBTI ľudí? Prečo stále o nich hovoríte? A kto hovorí o mojich problémoch a tak ďalej? A potom o to ľahšie vlastne prídu rôzni títo politici, ktorí tiež nemajú poriadne riešenia a programy na zlepšenie situácie ľudí, nemajú riešenia na ambulancie a chýbajúcich lekárov, nemajú riešenia na zlyhávajúcu starostlivosť, nemajú riešenia, no a tak ďalej. Mohli by sme tu sedieť a vymenovať všetky možné problémy, ktorým čelíme ako krajina. Ale zároveň im aspoň dajú dobrý pocit, ale nám na vás záleží a dáme na držku tým, čo sa moc vytrčajú a nejak moc veci chcú nejaké nadpráva. Tak im aspoň dajú nejakým symbolickým pocitom pocítiť, že ale my sme na vašej strane, aj keď pre nich nič neurobia. A o to ťažšie to potom majú presne ľudia, ktorým záleží na tom ľudskoprávnom rámci, kde vlastne musia viesť ako keby tú vojnu presne na viacerých frontoch. A mali by ju vlastne viesť na viacerých frontoch v tom zmysle, že musia predostrieť program, kde povedia, záleží nám ale aj na vás. Záleží nám presne na týchto veciach. Záleží nám na cestách, škôlkach, lekárniach, ambulanciách. Že je ťažké presne predostrieť ten program tak, aby bol presvedčivý pre ľudí, ktorí už si vypočuli rôzne toxické verzie toho, o čo ide. Ale že jedine táto ťažká cesta je asi tou cestou vpred. A vlastne
je nesmierne dôležité presne pracovať aj s tými umiernenými alebo demokratickými konzervatívcami, tí, ktorí ešte naozaj sú stále aj demokratmi. A tam teda, neviem, nedám tu nejakú taktickú ani strategickú odpoveď, že ako. Hej, to je presne, že to je ich práca. Od toho sú vlastne v politike. Ale tam by som presne asi zdôraznil, že tu máme vyslovene extrémistické ideológie, ktoré chcú rozrušiť ľudskoprávny štandard, by sme mali pomenovať ako to, čím to je. A mali by sme tým ľuďom vysvetliť, že aj oni budú tí, ktorí v nejakom momente sa oni ocitnú ohrození takýmto režimom, že v nejakom momente oni budú tí, čo nezapadajú do nejakej schémy. Ďakujem. V podstate uplynulo to veľmi rýchlo, ale už skoro budeme mať 90 minút. V každom prípade tento záverečná Pálová odpoveď, skôr esej ako odpoveď, ale však dobrá. Som sa chcel spýtať, že či Peťo alebo Kristína chcete ešte možno nejako to komentovať, lebo samozrejme Pálo je tu teraz ako keby zastáva tú pozíciu komentátora toho najširšieho, alebo že čo ovplyvne obe tie ako keby svety, za ktoré vy nejakým spôsobom sme vás tu tak posadili, že médiá a samozrejme tá starostlivosť o duševné zdravie. Takže ak by ste to chceli ešte nejako komentovať z tohto, čo zaznelo, tak samozrejme máme priestor a zároveň tých pár sekúnd, kým si premyslíte, či tu budete chcieť komentovať, tak len poviem, že teda určite by sme boli radi za nejaké otázky aj z publika. Sice na vás nevidíme, ale budeme vás počuť. Takže chvíľku premyslíte si. A teda neviem, že či Peťo a Kristina ešte chcete nejako zareagovať trošku k tomu, čo Pálo hovoril? Nemusíme, to len tak. Že... Ja myslím, že to nemám ani veľmi čo dodať. Ja by som možno ešte predtým, že keď sa pýtam, potom že to sa objavilo v hlave, že akým spôsobom mali médiá reagovať. Potom to aj zaznelo, že pozitívne príbehy, ja napríklad s týmto sa nestotožňujem. Pozitívne príbehy sú niečo, čo nie je riešením, lebo to je tiež, to je zase z opačnej strany škály. Ono to nepôsobí autenticky. Takže v podstate cieľom by malo byť ako dať to niekde do stredu, ako urobiť z toho, že uzemniť to ako tému. Jednoducho tu nie je o čom sa až toľko baviť vlastne. Malo byť, to nechcem povedať tým, že to nie je téma, o ktorej sa máme rozprávať, ale skôr, že keď dávame pozitívne príklady toho, ako sa nejaký queer človek uchytil a robí toto a toto, tak to je, ako dávame ho do podrobnohľad, ale tam je hrba ľudí, queer ľudí, ktorí sa neuchytia týmto spôsobom. To je podobné, ako keď dávame, zvláštne mám rád, keď sa informuje či už o migrantoch, alebo o Rómoch a ďalších menšinách, keď sa používajú pozitívne príklady. Lebo to nie je to, čo ľudí presvedčí. To je, ako príde sírsky lekár, alebo máme sírskeho lekára, ktorý tu 30 rokov že to vyšetruje a je super obľúbený, to nevypovedá o ničom, o celku ako tých ľudí, ktorí prichádzajú a je to podľa mňa skôr taká medvedia služba. Takže aj v tomto prípade by som skôr médiá by mali tak mainstreamovať tú tému bez toho, aby to bolo, aby to išlo buď na jednu stranu alebo na druhú stranu. Rozumiem. Kristína, niečo chceš k tomu? No ja som sa tak zamyslela, že možno by som teraz zastala hlas nie možno toho psychologa, ale takého obyčajného občana, ktorý si možno môže dávať otázku, že vlastne čo ja môžem robiť preto, aby sme zlepšili situáciu alebo aby sme podporili queer ľudí. A napadá ma teda na to, že naozaj je podľa mňa legitímne v situáciách, keď sa cítime bezpečne, zastať sa ich, keď napríklad počujeme nejaký hate speech, nejakú nevraživosť, tak kľudne o tom diskutovať, ako aby sme preukázali, že nie sú v tom sami, že sme s nimi. A taktiež aj vyjadrovať ako priamo tú podporu vlastne, že pretože ja ako z tej psychickej stránky veľa queer ľudí sa bojí vyjadriť a naozaj potrebujú vedieť, že sú niekde prijatí. A my, keď proste sa bavíme a teraz napríklad niekto nám príde, že mohol by byť queer, ale nevieme a chceme vyjadriť niečo, tak kľudne môžeme zazdieľať, že videli sme dobrý film alebo nejakým spôsobom vyjadriť nejakú afinitu, nejakú afirmáciu k tomu, že vlastne je to v poriadku. A myslím si, že by sme to mohli teda robiť aj z nejakej ako role odborníka, ako ja tu teraz sedím, alebo aj vlastne naozaj v tom bežnom živote, že vlastne vyjadrovať to prijatie.
taktiež aj v médiách samozrejme, no aj inde. To mi príde také dôležité. To určite. Ja myslím, že samozrejme jedna z tých aj nádej, ja upieram tu nádej na obrovskú filmovú seriálovú produkciu. Čím viac jej bude, tak podľa mňa vystúžime tie rady spoločnosti, ktoré sú proľudskoprávne. Aspoň teda ja to tak na sebe pozorujem, že keby som v minulosti ako dieťa nepozerával Frasera, tak vôbec nemám pozitívny vzťah k terapeutom a tak ďalej. Samozrejme to bola taká sitcom, hej, tak to ako 90. roky asi, hej, takže vieme, že trošku trápne, trošku dosť, ale tá stopa zostala. A teraz samozrejme tie produkcie tých rôznych streamovacích platform akože idú aj týmto smerom. Niekedy idú tak veľmi po povrchu, ale myslím, že medzi časťou tej spoločnosti to asi má nejaký vplyv. Už aj myslím, že nás v slovenskej produkcii už prešli tie časy, keď niekto, myslím, Roma hral beloch, ktorý mal natretú tvár na čierno. To už myslím máme za sebou snáď. Ale ak môžem povedať, občas sa stane to, že tento Róma síce hrá Róm, ale on hrá Róma takého toho úplne stereotypného. Čo je problém stále. To je úroveň ešte. Takže na to si treba dávať pozor. Áno, tie vývojové štádia určite, to máš pravdu, že, hej, že tam ešte ešte nie sme v cieli určite. No, teraz sa pozeráme do publika, nevidíme vás, ale ozvite sa, keby ste mali nejakú otázku na ktoréhokoľvek hostia alebo hostku, alebo nejaký komentár k tomu, čo tu zaznelo, budeme radi. Keď niečo zaznie aj z publika. Nevidím vás, takže predpokladám, že ešte rozmýšľate, ale teda už sa budeme blížiť postupne k záveru, takže ešte máte pár sekúnd si to premyslieť a my si dáme teda ešte takú finálovú otázku, ktorá možno budete hovoriť veci, ktoré ste už povedali, tak to berme ako také zhrnutie. Aj keď len v takom výseku, že samozrejme blížia sa tie parlamentné voľby a my sme tu komentovali viacero vecí, ktoré samozrejme môžu ovplyvniť, respektíve budú zasiahnuté tým výsledkom. A z tých pozícií, ako ste tu hovorili, ale samozrejme môžete prejsť aj nejakú novú perspektívu, tak veľmi tak prakticky by sme mohli končiť, že by ste možno dali nejaké odporúčania, miera konkrétnosti a všeobecnosti, nie na politické strany, koho voliť samozrejme, a môžete, keď chcete, ale skôr teda, že na čo si dať pozor z hľadiska toho jednoducho vnímania politického, mediálneho prostredia, ale aj z hľadiska duševného zdravia, lebo to sú všetko veci, ktoré vlastne, keď zvládame nejakým spôsobom politiku sledovať a vyhodnocovať v prospech samozrejme ľudských práv, prospech ľudí. Keď zvládame rozlišovať medzi tými médiami, tieto médiá sú dôveryhodné, tieto nie sú, toto vlastne už nie sú médiá, ale ovplyvňujú nás. Keď si vieme dať pozor na to, na naše duševné zdravie, či už samozrejme je to queer človek, či nie, či je to človek z inej menšiny. Toto sú všetko asi dôležité veci, tak to možno také krátke odporúčanie za vás v kontexte tých blížiacich sa volieb, lebo predpokladáme všetci, že tie nasledujúce mesiace budú drsné z hľadiska toho, čo sa na nás bude valiť z médií, budú volebné kampane, sociálne médiá budú zahltené a aj tou témou nakoniec, kvôli ktorej tu dnes sedíme, a to sú ľudské práva LGBT aj ľudí, nakoniec ešte nás čaká jedna schôdza júnová. Tam teda ešte nejaké zákony sú v hre stále, teda ešte teraz trvá májová, ale ešte stále sú niektoré zákony v hre, či už je to ten zákon o rodnom čísle. Dnes som videl teda, že aj matriky dostali zvláštne pokyny z ministerstva vnútra, čo sa týka teda zmeny pohlavia na dokladoch, napriek tomu, že teda vlastne tá situácia sa ešte nezmenila, ale pokyn už dostali podľa nejaké odpovede už bývalého premiéra Eduarda Hegera. Takže veľa vecí divných sa deje, samozrejme sú aj iné zákony, ktoré sa tohto nejako dotýkajú, sú tu zákony, ktoré sa týkajú reprodukčných práv, samozrejme ľudských práv ako takých a tak ďalej a tak ďalej. Takže intenzívne obdobie nás čaká. Čo by ste vy, traja alebo tri, odporúčili pre ľudí, ktorí nás sledujú tuto v záhrade alebo budú nás pozerať na videu, na čo si dať pozor, ako to úspešne dobojovať do tých volieb a aj potom prípadne. Ale len také stručné, samozrejme. Tak začnime, nechám to na vás, kto chce začať, začnite. Alebo začneme pri tom duševnom zdraví, to je základ. Či? Môžeme kľudne.
tak hneď ma napadla taká krátka odpoveď, že nesledovať navyše nič viac, čo nám dvíha tlak. To nám dosť zachráni duševné zdravie. Ale naozaj, myslím si, že čakajú nás teraz také vyhrotené aj emócie. Veľa ľudí teda sa tak vžíva do tej politiky, prežíva to veľmi osobne. Takže asi si sledovať takú mieru toho nabudenia organizmu a pokiaľ už človek bude cítiť, že už mu to ten tep tak veľmi dvíha, že už by išiel do nejakých fyzických činov, no tak naozaj vzdialiť sa z toho kontaktu, z toho, že nemusíme vlastne... Je to také podobné odporúčanie, ako keď začala vojna na Ukrajine, že naozaj niekedy to, že to nemáme úplne v rukách, nemáme to pod kontrolou a sledujeme niečo, čo sa nám napríklad nepáči, alebo čo je nejakým spôsobom pre nás negatívne, tak nám spôsobuje zbytočný distres. Čiže je úplne relevantná taktika, technika vlastne odstúpiť a obklopovať sa ľuďmi, s ktorými sa máme dobre a vlastne možno aj pre queer ľudí, že naozaj sa ukazuje tak najúčinnejšia stratégia zvládania stresu aj pre nás bežných ľudí je vyhľadať tú sociálnu podporu, byť vlastne v kontakte obklopený s ľuďmi, s ktorými sa cítime dobre, sme prijatí a vedia vyladiť náš nervový systém do pohody. Takže takto. Ďakujem pekne. Takže duševné zdravie, to by sme mali. Peťo, teda, hej. Tak ja skúsim za média, tak bude to teraz určite zahltený ten priestor aj politickými obsahmi, tak aby sme si dali všetci pozor na to, že teda jednak sledovať médiá, ktoré majú za sebou nejakú históriu kritického prístupu a prístupu, kde je edičný proces tento zvládnutý a naozaj sú to žurnalistické médiá. A zároveň, ale to je možno už ani nie mediálna otázka, ale aby sme pri príjmaní obsahov, ktorých k nám prichádzajú povedzme od politikov a tak ďalej, aby sme niekedy zvažovali to, že keď s nimi až príliš súhlasíme, že či tam nenastáva nejaký problém. A práve pri nich by nám mala začať svietiť kontrolka. Lebo tam práve to môže indikovať predsudky, stereotypy a tak ďalej. Skôr tie predsudky teda. Takže práve keď s niečím až sa príliš stotožňujeme a až afektívne, tak vtedy by sme si mali začať, tá kontrolka mala blikať a skúsme nad tým reflektovať a uvažovať nad tým. Ďakujem. Palo? Ja by som asi nadviazal vlastne, že to je presne ten moment, že, že občan v politike má iba tie možnosti, že voliť alebo kandidovať, ale že to nie je všetko samozrejme, že tá politická práca je niečo, čo môžu a mohli by občania robiť. A tu je ten moment teda, že keď nepociťujeme ten nejaký psychologický diskomfort a cítime sa bezpečne na nejakú tú komunikáciu, tak čo je možno dobrá vec, na ktorú sa podujať, je byť ako keby tou miestnou, lokálnou autoritou pre ten okruh ľudí, pre tých, ktorí sa možno o tú politiku až tak nezaujímajú a pôsobiť na ňu tým zmyslom, že prinášať presne tie správy, ktoré narúšajú tie ultrakonzervatívne naratívy a byť tým proste ako keby, nechcem povedať, že vzorom, alebo tou autoritou, ktorá pre ten daný okruh ľudí nejakým spôsobom im vysvetlí, o čo ide. Hlavne keď teda sa na to cítime a máme pocit presne toho bezpečia, že nedojde k nejakým eskaláciám a nedojde k nejakým vyslovene emočným výmenám názorov, ale byť tým, ktorý proste veci komplikuje, narúša pohodu a prináša v podstate ten pohľad ľudskoprávny, aby vlastne rozrúšal tú vlnu politických marketingových sloganov, ktoré sa budú na ľudí valiť. Aby sme vlastne tým, ktorí potom k tým voľbám pôjdu, vlastne pomohli v tom uvažovaní tak, aby naozaj nehodili v niečo veľmi nešťastné do tej urny. Super, ďakujem veľmi pekne. Skontrolujem ešte to publikum, že či nejaká otázka vyvstala, ale teda zakričte, lebo vás naozaj nevidím. Ale veľmi teda ako slabo. A nech sa páči, môže byť aj komentár. Nech sa páči.
Vieme, áno. Ďakujem pekne a máte pravdu, my sme veľakrát o tom aj viedli diskusiu aj teda s Milanom Zvadom, hlavným organizátorom aj tejto diskusie, ale teda aj Bystrického Prideu a teda okrem iného aj riaditeľa záhrady, kde sme. A párkrát s Milanom sme sa vyskytli teda na školách v rámci robili sme tam takú aktivitu, že živá knižnica, čo práve je založené na tom kontakte alebo na tej že keď človek spozná toho človeka z nejakej menšiny a ešte nemal možno, že to nejaké postoje upraví. Ale mnohokrát sme sa zhodli na tom, že nie až tak tie deti to potrebujú, ale tí rodičia. Len tam nemáte tú inštitúciu, kde sa združujú tak hromadne vo fabrikách a inštitúciách, univerzitách. Tam až nie je taká vôľa robiť tie živé knižnice pre tých dospelých ľudí, ale môžeme to prebrať potom ešte s Milanou opäť, aj po tomto vašom podnete. Ďakujeme veľmi pekne. Tak dáme ešte jeden hlas, ak chce zaznieť. Ak nechce zaznieť, tak ja by som ešte k tým ešte odporúčaniam tak dal pár takých tematických. Prebieha samozrejme kampaň Dúhová stužka teraz. Aj tuto, myslím, na bare v záhrade si môžete kúpiť stužku a vlastne za ten váš finančný príspevok sú potom podporované viaceré organizácie bojujúce za LGBTI práva. Okrem iných samozrejme Prizma v Košiciach, Imporadňa v Bratislave, iniciatíva Inakosť, ale aj študentský spolok Light, Sapling v Košiciach, aj Inokraj z Banskej Bystrice a ďalšie. Takže jedna z takých tých malých intervencií, čo môžete spraviť do toho slovenského prostredia, je samozrejme podporovať finančne tieto organizácie a tá Dúhová stužka je teda ešte aj takou, máte tam aj tú praktickú výhodu, že dostanete tú stužku. Takže to je fajn, ale samozrejme ja tiež pracujem v neziskovke a vždy hovoríme, že to najlepšie, čo môžete spraviť, keď chcete podporať zápas za ľudské práva, je podporať pravidelným mesačným príspevkom. Nemusíte všetky organizácie, môžete si vybrať, ale kľudne aj všetky, veď závisí to od vašich finančných možností. Zároveň nezabúdajme na to, niekedy sa to už zdá také, že nemá to zmysel, ale stále časť tej slovenskej politickej scény počúva niekedy aj na tie počty. My veľakrát pri tej mobilizácii za povedzme obranu nejaké konkrétnej menšiny, robia sa rôzne petície, výzvy a tak ďalej. Je pravda, že nie sme až takí dobrí v tej mobilizácii, ako povedzme niektoré iné iniciatívy, že myslím, asi sme nemali ešte taký veľký Pride, ako bol Pochod za život, ale treba sa o to stále pokúšať, takže samozrejme na Pridey treba chodiť. Ale samozrejme podpísať rôzne tie petície, ktoré, mali sme tu veľkú výzvu Ide nám o život, ktorá vlastne vznikla v náväznosti na teroristický útok pred teplárňou. Momentálne máme v parlamente zákon o rodnom čísle, tam zase Amnesty International má napríklad petíciu proti tomuto zákonu a takisto ďalšie organizácie. Takže aj toto, ak môžete, podporte. Samozrejme to nezmení tú situáciu hneď, ale môže to byť nápomocné. A ešte som chcel povedať jednu vec ako odporúčanie, že samozrejme zdieľať ten obsah na sociálnych sieťach tých organizácií, ktoré sa tomu venujú, či už sú to Pridey, Košický, Bratislavský, Bystrický, alebo spomínaná Prizma, Inforadňa, samozrejme hlavne teda to sú poradenské centrá, ale samozrejme majú aj nejaký obsah. Keď máte na to priestor na vašich sociálnych sieťach, je to fajn, je to čiastočne to, čo Paolo hovoril, že posúvať tento obsah dobrý, ľudskoprávny smerom k ľuďom, ktorí sú vo vašom okolí až tak sa možno neangažujú alebo nevedia sa rozhodnúť. Takže asi toľko to k tým ešte veciam, čo sa dá robiť. Za nás je to asi všetko. Vašu pozornosť sme si uzurpovali na skoro teda 102 minút, ale teda ešte sme tu mali predtým ten príhovor, takže trošku kratšie. V každom prípade ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu boli, počúvali nás. Samozrejme veľká vďaka mojim hosťom a hostke. Bola tu Kristína Kotrčová, Peter Ivanič a Palo Hardoš. Ďakujem pekne, že ste prišli.